Takže ahojte ľudia, som iba Snehušička, dneska je to znova video o tomto filtri, lebo znova je to pre fanúšičku Izabel, lebo neviem, či to je fanúšička, ale proste napísala mi pod komentárom, že mám aj skúsiť aj toto, aj akú raritu má jej meno, aj ako cool je jej meno. Keď som skúšala ako cool je jej meno, to sa moc nepodarilo, bola tam iba 2 z 10, ale nevadí. Skúsime sa pozrieť, akú raritu má. Skúsim tak Bože môj, neviem písať. Izabelka. Mám to dobre? Asi hej. Bože môj, tak ty si mala 2 z 10. A ešte máš very common meno. No nevadí, snad sa ti to podarí nakedy. Inokedy. Ale to je fakt akože keď to efekty, že mala si 2 z 10 a teraz máš very common, no nevadí, no. Ak chcete, tak píšte pod komentár svoje mená alebo dáke mená, ktoré by ste chceli vedieť, ako má raritu alebo koľko z 10 je vaše meno. Alebo tu na dole vám ukážem, si môžete vyskúšať ten filter sami. Čau.